Kamil, ktorý ma prvý raz v tej živote videl, nevedel to som ani čo som, tak smátol nejakých 10 textov takých, čo mal niekde na vrchu šupliku, také, čo vôbec nepoužíval. Čo chcel vyhodiť. A dal mi ich. A teraz, ja som si tak prečítal. Amen, super. Došiel som k Mekymu a Meky hovorí, tak jaké to bolo? No je mi ľúto, ale ja to nechcem. A Meky hovorí, že zblázni. Ja hovorím, ja to nemám, vôbec to sa nedá. No a tak Mekým si myslel, že mi šíbe a všetci okolo, tak som došiel domov a mama mi hovorí, že volal ti pán Peteraj. Aj mne, tak som zvihol, zavolal som a Kamil hovorí, starý, vidím, že to vieš rozoznať, tak poď, dám ti z iného šuplíka. Tak, tak to bolo, fakt.